Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítajte v rybárskej televízii a vítam vás pri tretej časti malej školy fídrovej techniky, ktorú pre vás robíme s Jarom Hašom. No a dnes máme na pláne predstaviť vám alebo povedať si niečo o tom, čo je vhodné pri love na feeder, čo sa týka vlasca alebo šnúry. Všetky tieto vlasce, čo tu máme pred sebou, vyberal Jaro Hašo. Ja neviem prečo, ja priznám sa, týmto veciam sú to také maličkosti, na ktoré ja absolútne neberiem ohľad. On zrejme vie prečo a ja verím, že vám všetko vysvetlí dopodrobna, prečo, ktorý silon, aký je dobrý a na čo je dobrý. A Jaro, nech sa páči. Tak zdravím všetkých opäť pri našej škole feedru, ako sme si to teda nazvali. A dneska sa budeme venovať hlavne silonu, čo do navijákov, čo na návesce. Čím začať? No môžeme začať tým, že vlastne základné alebo teda kmenové vlasce, ktoré používame na feeder, hej, sú to vždy vlasce, ktoré sú navinuté od 100 metrov po nejakých 300 metrov. Môžu byť aj väčšie naviny, ale väčšinou sa to prezentuje nejakých tých 150 až 300 metrov, každý ten navin. Každé tie silony sa odlišujú buď svojou tvrdosťou, alebo nejakou tou farebnou škálou. Hej? Dajme tomu, že jedna firma robí ten istý silón, ale robí ich dvoch farebných prevedeniach. To znamená, že jeden silón je, dajme tomu, jak tento Max Mono, hej? Ten je úplne biely, a potom tento Hyperfeeder, takisto Mono. Myslím, že kvalitovo sú tie vlasce rovnaké, len s tým, že ten je taký tmavo-hnedý, až taký dymový, a teda tento je bledý. Tak keď sme už pri farbách, tak si povedzme, aký je v tom rozdiel. Budeme sa neskôr venovať tvrdosti, poďme teraz k farbám. Ja strašne rád chytávam na biele silóny. Z jediného takého mojho hľadiska, feedristu, jak sa hovorí, že veľmi dobre je nano vidieť značkovacie fixky. Hej. Značkovacie fixky mám červené, žlté, ktoré používam pri tomto silóne. A potom mám takisto aj značkovacie fixky, ktoré používam, mám biele, a tie používam zase pri tmavších silónoch. Ale z hľadiska toho, že pokiaľ tie silóny majú identické parametre, tak myslím si, že je to vlastne len čisto na výrobcovi, že teda aký ten silón vyrobí, či tmavý, alebo bledý, alebo najmenej je vidieť pod vodou červený silón. To je dané proste. Čo sa jedná o tieto silóny, o tie klasické silóny, tak u mňa vždycky farba nerozhoduje. Skôr rozhodovalo nejaké, ja neviem, tento silón obsahuje viacej fluokarbonu, keď je biely, obsahuje vždy viacej fluokarbonu ako tie tmavšie. To je dané, to by malo byť na každej tej škatulke napísané, hej. Že buď je to teda fluokarbon, alebo obsahuje fluokarbon. A toto sú klasické obyčajné silóny bez teda toho fluokarbonu. Hej. Ale akože používam akurátne tento fluokarbonový, je vždy tvrdší ako ten, ktorý fluokarbon je. Bávame sa teraz, prosím ťa pekne, o tom, čo navinúť do navijaka, preto lebo navijak potrebuje zhltnúť viac silónu, alebo teda vlasca. Takže taká základná otázka každého rybára, keď príde do obchodu, akú hrúbku tam dať. Takže čo ty doporučuješ ako kmeňový vlasec do navijaka? Na všestrannejší kmenový vlasec ohľadom hrúbky, čo sa jedná o feedre, tak si myslím, že je od tých 20 do 22, 0,20 až 0,22 mm. To je taká škála, kde nič nepokazí. Pri tej 20-ke sa dá chytať, dajú sa s tým chytať malé ryby, dajú sa s tým vyťahnuť veľké ryby, takže proste si myslím, že od tej 0,20 do 0,22, keď použije silón, tak nič s tým nepokazí. Je zbytočné dávať do feedra nejakú, ja neviem, 0,15, 0,16 do navijáka, pretože to je fakt už o tom jemnunkom chytaní, o malých rybách a teda. Tak, ale pokiaľ máme kmenový návezec, teda kmenový silón do navijáka na feeder, tak určite od 0,20 do 0,22
Niekedy som špekuloval aj ja, že dával som si aj 16-ky, aj 18-ky a nakoniec som zistil na to, že bolo to úplne zbytočné, lebo vždy rozhoduje ten koncový systém. Jasné, ale aj tak, myslím si, že čo sa týka záberov, tak predsa silon má, alebo vlasec má nejakú rozťažnosť, áno? Áno. Teraz hodíš na 50 metrov feedrom a predsa musíš inak rozhodnať záber, keď má silon väčšiu rozťažnosť, ako keď má menšiu, tak ako je to? No to sme sa bavili o tom, že vlastne silony, ktoré obsahujú fluorokarbón, by mali mať menšiu rozťažnosť ako silony klasické, nejaké tie monosilony. Hej. Ale zase hovorím, už som si overil aj ja, že ten fluorokarbón mi nevydrží tak dlho ako ten klasický silon. Uh-huh. Je to zrejme tým, že on je tvrdší a teda keď fakt chodíš veľa na ryby a veľa nahadzuješ, tak zistíš, že ten silón má menšiu životnosť ako ten klasický silón. Ale áno, voľa to povie, ale ho není vidieť, je lepší vo vode a tak. Jakože nemám proti tomu nič. Chytám aj na to, ale teda chytám aj na klasiku, ale chytám aj na fluorokarbon. Bez problémov obidva tie silóny. Najlacnejšia zavážacia loďka Bideliner. Dosah až 500 metrov. Ovládanie z jednej ruky. Spoľahlivo a ticho vyvezie krmivo na lovné miesto. Pozor, v predaji aj zvýhodnené sety. Loďka plus. Dobre, a ja som sa stretol v praxi pri vode s rybármi, ktorí navíjajú do navíjaku šnúru. Úplne máš, použijú privlačový navíjak a je plný normálnej desiny šnúry, alebo 0,10, alebo aké sú to šnúry, tie jemné 6, 7, 8 kilové. Áno, áno, áno. Takže aký je tvoj názor na použitie šnúry? Predsa ona má nulovú rozťažnosť, možno vidieť lepšie zábery. Takže prečo šnúra áno, prečo šnúra nie? Tak poviem, posledných asi tak 5 rokov, ako sledujem tých rybárov, tak úplne tie, či som povedal, tie pretekárske špičky, áno, alebo teda tí najviac vyspelí pretekári, ktorí sú, či vo svete, či u nás, začali používať vo veľkom šnúr. Úplne dokonca voľa do síl, úplne zatracuje, či to je tok, či to je stojak, proste všetci začali používať šnúr. Pretože dneska sa začali vyrábať šnúry typu takého, nebolo to jak niekedy, že navinul si šnúru a keď si uťahal, tak to hučalo, takže úplne až tie očka zavíjali. Áno, vyhráva. Dneska sú už také šnúry, ktoré majú šnúra, ktorá má, čím má viac vlákien, tým je tichšia. Hej. To znamená, že dnes boli šnúry štvorvláknové, osemvláknové a viac jak osemvláknové, ale proste štvorvláknová šnúra strašne hučí v očkách a osemvláknová šnúra je prakticky je tak tichá, že ho ani nerozeznáme od silon. Koľkokrát fakt som odchytal pretek a veľa mňa bol rybár a povedal, jak je to možné, videl si zábery, ja som zábery nevidel a hovorím mu, tak chytal som zo šnúru, on neexistuje a proste dajme tomu táto šnúra osobne, je tu reproduktor, ktorý je prekrížený a ten nám udáva to, že tá šnúra je absolútne tichá. To znamená, že má hlučnosť silon, takže kvázi nijakú hlučnosť. Hej? Aj tu každá je prekrížený. Áno, toto je nová šnúra. Všetky tieto klimaxy majú prekrížené reproduktory, no? Všetky nemajú, ale zrovna teda máme tu tie, ktoré majú. Takže treba si pozrieť aj odzadu, alebo niekde na tej škatulke musí byť napísané, že proste tá šnúra je tichá. Hej? Takže aj tu píšu, absolútna tichosť. Hej? Takže vôbec tá šnúra, tým, že má 8 vlákien, samozrejme, že ona musí byť aj kvalitovo dobre vyrobená, aby nám nehučala po tých očkách, pretože čím má viacej vlákien, tak tým tá šnúra hovorím, má úplne hlučnosť nulov. Táto určite má hlučnosť nulov, lebo to má vyskúšané. No a táto už je kapitola sama o sebe. To už je 12-ka. A teda 12-vláknová šnúra, to už teda fakt je takisto reproduktor, ale teda tá je, poprvé je ešte o nejaký 20% hladšia. Keď ju chytíme do ruky, tak ohľadom je tak hladká ako silón, oproti týmto šnúram 8 vláknov. Tak čo je lepšie podľa teba?
alebo čo je lepšie, povedzme si pre a proti. Určite je vidieť lepšie asi zábery na šnúre. Samozrejme, to je jedna vec, ale druhá vec je zase tá, je obdobie, keď proste tá ryba berie tak zo šnúrov, že potiahne ti len centimeter a nechá to vždy tak. Môže to byť kapor od 5 kg, 10 kg, úplne hociaké kapre, pokiaľ chytáme na klasický feeder, hej? Pokiaľ nechytáme na samozásek, na metr. Takže, pokiaľ chcem používať šnúru, tak vždy ho musím dobre skombinovať s prútom. To znamená, že nemôžem dať na nejaký prút, keď chytám na stojaku, hlavne nemôžem dať na hevičkový prúč šnúru, nahodiť na stojaku, ja neviem, na košík, dám tam troch posnákov a proste budem čakať, že tú tvrdú špicu mi niečo akože ono toto je špičky len tak jemnúko narazí tá ryba, ona hneď zacíti ten odpor, veď je to logické, pretože to má nulovú rozťažnosť. Aha. A okamžite to pustí. Či to je kapor, či to je hociaká ryba, pozrej. Dobre, a čo silný prúd? Povedzme si také extrémne podmienky. Ďalšia jedna moja skúsenosť, že šnúra kladie vo vode väčší odpor ako lasec? Áno. Môže byť. Je zhotovená z materiálu, ktorý nikdy nebude ako vlasec, lebo predsa ten vlasec je šmiklavejší, keď to tak mám laicky povedať. A po druhé, zachytávanie nečistot na šnúre je oveľa väčšie ako na vlasci. Aký máš na to názor? Tak preto treba používať, jak hovoríš, keď sa vrátime k tomu prvému, že teda že tá šnúra má úplne iné vlastnosti jak silo. To je pravda, ale pokiaľ tá šnúra má veľa vlákien, je spletaná z veľa vlákien, tak už sa od toho silonu extra moc neodlišuje. Rozumieme si. Vlastne ona je tak gulatá a tak vyrobená, lebo sú šnúry také, niektoré sú úplne, aké by boli čapaté, ploské. Hej? Som sa stretol s jednou firmou, ktorú teda som si myslel, že majú top šnúry, a som sa stretol s tým, že tá šnúra vlastne ona nebola gulatá, ale ona bola jemne placatá. Tá mi robila obrovské problémy. Hej, prílove na riek. S týmito šnúrami som ten problém nikde nemal, a hlavne s touto 13 vláknovou, či koľko to máme? 12. A zase ohľadom tých nečistôt, no tak ono to je dané. Vieš, keď chytáš, tak musíš si uvedomiť, kde chytáš, jak chytáš. A teda, že či keď dám tú šnúru a bude sa mi fakt nachytávať na to tých veľa nečistôt, myslím si, že už sa bude aj na ten silo nachytávať dosť nečistôt, tak treba si potom tú voľbu už takú podľa seba zvoliť, že teda či ho tam dám alebo nedám. Čo sa jedná akurát odlišujeme, to od toho ešte, že či keď chytám na rieke, tak vždy by som tam mal mať, teda aspoň moja skúsenosť, by tam mala byť nejaká amortizačná guma. Hej. Kvôli nadväzcu, áno? Kvôli nadväzcu. Pretože keď chytáme Z16 nadväzcom a máme tam šnúru a pri záberu veľké mreny, pri záberu, to je jedno, v silnom... Aj pri silnom záseku, aj malej ryby, no, sa zvykne to odtrhnúť. Som sa chcel dostať proste, že... Druhou rade musí ten rybár strašne dávať pozor, keď seka. Hej. Pri šnúre sa len dvíha prúd, to znamená, že len pridvihnem prúd a počkám, čo tá ryba bude robiť. Cievka musí byť nastavená, alebo teda ten bajtriner prepatí, pretože niektoré ryby tak zoberú, že to je... To si nevie ani vysvetliť, to sa pozriete doľava a v tom není prúd. Bodaj by zobrali každý deň 10 krát. Takže začiatočníkom, čo by sme odporúčili, áno, je to veľmi lákavé dávať šnúru, ale podľa toho, keď viem čítať medzi riadkami, by som povedal asi toľko, že každému, kto s tým začína, by si najprv poradil, aby vyskúšal vlasec, áno? Určite, keď je začiatočník feederista, treba si dať cylon, hovorím podľa toho, keď chce byť, aby videl lepšie zábery, tak treba to dávať ten silon s tým fluokarbonom, alebo teda, keď chytá na kaprov, tak mu tam stačí úplne ten nejaký ten monosilon, čo je stanovený na feeder. Ono to nájde hocikde, takže je to obrovská výhoda dnešne, lebo výrobca na to udá, že to je teda ten feeder silon a nemusí rozmýšľať, lebo fakt v tých obchodoch sú už tak je množe silonu, že to... Ja sám neviem, čo si mám kúpiť. To sa nedá ani porovnať. Takže toto nám to uľahčujú tie firmy, že píšu tam ohľadom toho, že je to stanovené na feeder, je to stanovené na kapra, je to na plavanu, na prívlač. Takže. Určite by sa dalo o tomto polemizovať veľmi dlho, hlavne o tom, ako použiť nadväzec. Určite sa raz v našom seriáli dotkneme aj dĺžky nadväzcov, čo je veľmi zaujímavá téma a veľmi na tom záleží, akú dĺžku má nadväzec. To si ma tiež naučil. No ale na dnes budeme končiť, lebo tému vlastov sme vyčerpali. Ak sa vám vysielanie páčilo, dajte nám like a tešíme sa na budúce. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.